Dobrý večer. Po krásnej futbalovej rozprávke sa slovenskí reprezentanti musia veľmi rýchlo vrátiť do reality. Tempo kvalifikácie majstrovstiev Európy 2016 je neúprosné. A tak len 3 dni po fantastickom víťazstve nad Španielmi čaká našich futbalistov ďalší náročný súboj, tentoraz v Bielorusku. Sen o účasti na európskom šampionáte sníva okrem nášho Ačka aj reprezentácia do 21 rokov. Zverenci Ivana Galáda majú pred sebou už len posledný krok, ale mimoriadne náročný. Pred odvetou baráže sú totiž na tom lepšie favorizovaní Taliani. A poďme na hokej. NHL-ka ponúkla síce iba jeden zápas, ale pre slovenských fanúšikov veľmi zaujímavý. V súboji Caroliny s New Yorkom Islanders sa totiž stretli Andrej Sekera a Jaroslav Halák. Na rade je KHL. Hokejisti Slovana Bratislava ukončili trojzápasový trip prehrou 1-4 na ľade bieloruského tímu Dynamo Minsk. Lewis Hamilton potvrdil skvelú formu a do premiérovej veľkej ceny Ruska odštartuje z pole position. V dnešnej kvalifikácii ale musel trpnúť až do poslednej zákruty. No a štúdio F1 sledujte zajtra 12.30 na Markíze. Hostiami Dana Očenáša budú Štefan Rosina a Martin Trenkler. Roger Federer dnes v Šanghaji predvádzal tenis ako za svojich najlepších čias. S famóznymi údermi švajčiarskej legendy si v semifinále turnaja série Masters 1000 nedokázala poradiť ani svetová jednotka Srb Novak Djokovic. Dnes vás potešíme peknými gólmi z našich nižších domácich súťaží. Našimi frajermi sú Jakub Candrák z Krtoviec a Vladimír Oravec zo Spišského Bystrého. Sobotné kino Markíza má pre vás skvelú ponuku, akčný dobrodružný film Amazing Spider-Man. Tak pekný večer a zajtra dovidenia.